Existuje približne 10 už konkrétnych riešení a naozaj, ktoré zásadným spôsobom pomôžu spravodlivosti, alebo tak, že som povedal, odstráňa pochybnosti, že či ten proces spravodlivosti je spravodlivý. Ale samozrejme, že ešte nasledujúce dni, alebo teda hlavne teda tento týždeň čakáme, že ešte prídeme s ďalšími riešeniami spolu aj teda s ľuďmi, ktorí sa zúčastňujú tej pracovnej skupiny a potom následne ich oznámime verejnosti a bude potom teda verejná debata na ohľade tých návrhov. Toto je naozaj kľúčová chvíľa pre Slovensko. My si tu musíme upratať, že ktorou cestou chceme ísť. Či chceme ľuďom zalepovať oči dôchodkami, nájomnými bytmi, exekučnou amnestiou, alebo chceme splniť to základné, čo sme ľuďom slúbili, a to je spravodlivosť pre každého rovnako. Aby zákon platil pre každého rovnako, a hovorím, pre mňa je mimoriadne dôležité, aby vyšetrovatelia, ktorí po dlhých, dlhých rokoch, kedy nemali absolútne žiadnu slobodu, tak mohli konať naďalej slobodne a mohli ísť ktorémukoľvek zločincovi po krku. Dnes ten pocit bohužiaľ nemajú a to je veľmi zlé. Ženy a rodiny tých statočných vyšetrovateľov, ktorí dnes sú v base, si kladú otázky, že teda prečo oni tu 20 rokov držali chrbát, snažili sa im vytvárať rodinné prostredie také, aby mohli za relatívne malé peniaze zločinu ísť po krku a páliť si prsty s mafiánmi, a zrazu dnes oni sú v base. Toto je absurdné, čo sa stalo, musíme to zvrátiť a toto je dôležité. Všetky nájomné byty a ostatné zámienky musia ísť bokom, podstata je 363 a spravodlivosť.